Prvýkrát v živote som to proste urobil, že som takto tie ruky proste rozpažil, som musel tým ľuďom to poďakovať. No naozaj to bolo úplne urcholené, bomba. Som jenom skúšal urvať to, co šlo. Ale mám z toho teraz zimom reálky, keď si spomeniem, že celá hala mi držala palce. A šampiónom sa stáva Gábor! Tam už cítil som, že no, opasok je môj. Octagon MMA magazín. Dnes v noci na Pluske.